Popularita videa v dnešnej dobe neustále narastá. Dnes by sme asi veľmi ťažko našli človeka, ktorý by aspoň raz nebol na populárnom videoportáli YouTube a nepozeral si nejaké tie videá, či už za účelom zábavy, alebo za účelom vzdelávania. Možno aj vy sami máte svoj vlastný YouTube kanál a uvažujete nad tým, ako túto vašu zábavku nejakým spôsobom speňažiť. Vitajte, moje meno je Martin Prodaj, som lektor, coach a konzultant a v tom dnešnom krátkom videopríspevku by som sa s vami chcel podeliť o 5 jednoduchých spôsobov, akým prísť vďaka vášmu YouTube kanálu a videám, ktoré na ňom uverejňujete, k nejakým tým centíkom navyše. Poďme teda na to. Prvý spôsob, taký najpopulárnejší alebo najsamozrejmejší by sme mohli povedať, je automatické uverejňovanie reklamy vo vašich videách. Každé video, ktoré uploadujete do svojho videokanála, má možnosť zakliknúť ikonku speňažiť. Určitá nevýhoda v tomto prístupe spočíva práve v tom, že aby vaše video dokázalo zarobiť nejaký ten cent, potrebuje mať veľký počet zhliadnutí. Pokiaľ ste teda špecialista na virálne videá alebo videá, ktoré majú obrovský počet zhliadnutí, tak tento proces alebo tento krok, táto možnosť bude pre vás veľmi vyhovujúca. Na druhom mieste, a tu sa dostávame k možnosti, ktorá je už podstatne vami ovplyvniteľnejšia ako tá prvá, je propagácia affiliate programov alebo affiliate produktov vo videách, ktoré vy sami natočíte. Samozrejme, v tomto prípade musíte mať nejaké tie základné znalosti o affiliate marketingu, o affiliate programu. Veľmi stručne a jednoducho to znamená, že vaše video propaguje nejaký výrobok, ktorý predáva niekto iný. Pokiaľ sa divák, ktorý sa pozerá na vaše video, vďaka linku, ktorý je uverejnený pod videom, preklikne na stránku nejakého obchodníka a zakúpi si nejaký výrobok, produkt alebo službu, tak vám zo tohto predaja prináleží nejaká percentuálna odmena. Aj v dnešnej dobe už nájdete aj na českom a slovenskom trhu relatívne dosť rozličných affiliate programov, ktoré vám umožňujú vybrať si práve ten, ktorý napríklad bude oslovovať priamo vašu cieľovú skupinu, na ktorú zameriavate obsah vo vašom YouTube kanáli alebo kam je zameraná vaša YouTube produkcia. Na treťom mieste sa nachádza technika alebo postup, ktorý využívajú aj veľké filmové štúdia a jedná sa o tzv. Product placement. Čo to znamená product placement? Je to veľmi jednoduché. Znamená to, že do svojho videa, ktoré natáčate, to môže byť napríklad takáto jednoduchá reportáž alebo videopríspevok, umiestnite nejaký produkt. Niekedy sa zvykne takýto product placement objavovať aj v rozličných talk show, kedy napríklad ten moderátor má na stole položenú fľašu minerálky, samozrejme tak, aby vineta bola otočená na kameru a aby diváci mohli vidieť, akú značku minerálky ten moderátor pije. Rovnako to isté alebo niečo veľmi podobné si dokážete urobiť aj vy vo svojom vlastnom videu. Samozrejme, asi najväčšou výzvou bude jednak zohnať niekoho, kto vás požiada alebo kto by chcel využívať takúto možnosť product placementu. A samozrejme, opäť aj v tomto prípade platí, že váš videokanál a vaše videá sú zaujímavé ako reklamný nosič vtedy, keď máte vybudovanú určitú členskú základňu, pre ktorú môžete to video vyprodukovať, urobiť. A samozrejme, ten inzerent predpokladá, že práve tento váš YouTube kanál, tieto vaše videá oslovia tú cieľovú skupinu. Predpokladajme napríklad, že máte YouTube kanál, ktorý je zameraný na cieľovú skupinu 13 až 15 ročných hráčov, tak s najväčšou pravdepodobnosťou nejaký výrobca cigaretových výrobkov alebo alkoholických výrobkov nebude zrovna ten správny inzerent, u ktorého by ste sa mali snažiť získať nejakú zákazku alebo teda možnosť umiestnenia toho vášho výrobku, teda jeho výrobku v tom vašom kanáli alebo v tom vašom videu. Štvrtým spôsobom je získavanie vlastných zákazníkov. Mať vlastný videokanál, kde produkujete vlastné videá s propagáciou vlastných produktov alebo vlastných služieb. To je veľmi efektívny a veľmi účinný spôsob, ako vlastne tie vaše videá speňažiť. Samozrejme,
nie je to taký ten klasický alebo pasívny príjem, o akom by sme možno snívali a aký by sme chceli dosiahnuť, ale v končnom dôsledku je to obrovská reklama a táto reklama vám svojím spôsobom môže priniesť nové zakázky, nových klientov, no a ergo títo noví klienti vám opäť prinášajú nejaký finančný zisk do tej vašej firmy. No a samozrejme, veľká výhoda takéhoto prístupu je, že na tom videokanáli alebo na tých svojich videách uverejňujete veci, ktoré sú veľmi úzko naviazané na vás. To znamená, že rozumiete im, vyznáte sa v nich, viete veľmi fundovane o nich rozprávať, viete profesionálne predstaviť nejakú tú službu alebo nejaký ten produkt, viete zákazníkov, ktorí sa pozerajú na to video, presvedčiť o tom, prečo napríklad vaša firma, váš produkt, vaša služba je práve tá najlepšia. No a pod každým videom, alebo dokonca aj do videa, už sa dá zakomponovať link, ktorý môže spôsobiť to, že zákazník sa preklikne od sledovania toho videa práve na vašu webovú stránku alebo na váš e-shop, kde si môže nakúpiť nejaké produkty alebo nejaké služby, ktoré práve ponúkate. No a posledným spôsobom, ako sa dá zarobiť na YouTube videách alebo na videách ako taký, je, že vytvárate videá, ktoré ponúkate ďalším subjektom. To znamená, že vy môžete napríklad vytvárať rozličné recenzie na výrobky, recenzie, ktoré sa týkajú webových stránok, kníh, produktov a tak ďalej a tak ďalej. A povedzme, že máme nejaký e-shop napríklad s knihami, čo bol napríklad môj prípad, kde som začal uverejňovať recenzie. Samozrejme, v tomto prípade som to robil sám pre seba a je to taký ten pekný príklad toho štvrtého spôsobu, že propagujem nejakú službu alebo nejaký produkt, e-shop, ktorý je akoby môj vlastný a tým pádom si zvyšujem prílev zákazníkov, ktorí sledujú tie videá na tú webovú stránku, na ten e-shop a tým sa mi akoby zvyšuje obrat toho e-shopu. Takže vy samozrejme nemusíte mať vlastnú webovú stránku alebo nejaký vlastný e-shop, ale môžete ponúknuť túto službu, napríklad výroby recenzií alebo nejakých propagačných videí ostatným subjektom, pre ktoré by to mohlo byť zaujímavé. Tak, dostali sme sa nakoniec tohto jednoduchého stručného zoznamu 5 základných spôsobov, ktoré môžete využiť na to, aby ste zarobili na svojich videách, aby ste speňažili svoj YouTube kanál. Chcem len podotknúť, že tak ako ľahko to možno na prvé počutie znie, tak opäť aj tu na platí, že pravda bude niekde inde, pretože vybudovať lojálnu komunitu, založiť si kanál, ktorý bude mať dostatočný počet odberateľov, mať videá, ktoré majú dostatočný počet zhliadnutí, nie je otázka jedného dňa, jedného týždňa ani jedného mesiaca. Je to otázka kontinuálneho budovania takého toho vášho poslucháctva alebo diváctva, ktoré sa prihlási na ten váš YouTube kanál a z čoho samozrejme v budúcnosti niekedy môžete profitovať vtedy, pokiaľ vytvárate a prinášate hodnotu pre tých vašich divákov, ktorá je pre nich zaujímavá, prínosná, eventuálne rieši nejaký ich problém. Tak, to by bolo k tejto téme dnes všetko. Pokiaľ máte vy nejaký nápad, myšlienku, akým spôsobom sa ešte dá zarobiť na YouTube videách, budem veľmi vďačný, keď sa o svoje nápady podelíte v komentároch pod týmto videom. No a takisto budem rád, keď sa vám video páčilo, budete ho lajkovať alebo zdieľať. Tak, opäť z mojej strany je to všetko. Verím, že tento krátky príspevok bol nejakým spôsobom pre vás prínosný, užitočný, zaujímavý, inšpirujúci, možno motivujúci k nejakej aktivite, činnosti. Držím vám palce v tom, čo robíte a vidíme sa niekedy na budúce. Majte sa.